Čo to bolo do piči? Čo to bolo? To je jedno, si OK? Áno. Nič, dobre, keďže si OK, tak zvíjame mašina. Som dojebány, dotrhaný, ale dobre. Ja som hovoril, že idete rýchlo. Tuto, na tomto si sa asi... Ne. Neviem čo. Si celý? Hej, do piče. Poďme zvíjať mašinu. Prídim, nech nevidieš, že olej niekam do piče. Určite. Hej, trošku som obitý, ale dobre. Poďme. Poďte mi pomôcť, chalani. Si OK, Peťo? Hej, len som dobitý. Čo? Dobitý som iba, bolí ma. No. Nedvihnem to, chalani, sám. Počkaj, však ne, čakaj, kým dojdeme. Lebo olej na teču do piče. Mám. Počkajte. No. Pome po spojka a dopredu. Natoč to. Nenatočím to, počkaj, že keď najprv to musíme postaviť, no. A pozrieť to tomu. No. No. Duša je v piči. No, ja neviem, nepamätám. Duša je v piči. Nič si nespravil, ja som išiel za tebou. Čo? Nič si ne... Duša je v piči. Ty si dostal možno defekt. Alebo si možno dostal defekt. Ne. Počkajte, ne, kde je Stojan? Na opačnú stranu je Stojan. A nedávajú takto, nedávajú dosť, čo je to zátačko. Musíme to otočiť. Poďme dole. Dole. Počkaj, stop. Nemôžem zatačiť. Počkaj. Ja ti to tam nacvaknem. Ne, necvakuj to, lebo rajdy máš pokrivené. Ne, nebudem môcť zatačať. Nechaj to vysieť. Chalani, ja to neudržím, keď to dáte. Ja to držím.